naopak výborné. Servus, vítaj na live videu. Tak ty si taký chytrý, kde nám povieš, že kde sa odfotíme v Lidl Havane, aby to bolo dobre. Kde to urobíme? Nacházíme sa v katastru obce Lidl Havana. Áno. A odfotíme sa tu na u toho kohútika. Áno. A za nami bude nápis Lidl Havana, welcome to Lidl Havana. Okay. OK, it is OK. Je to, výborné je to, výborné. Takže nachádzame sa, ako ste už pochopili, z krátkej Romanovej inštrukcie v Lidl Havane a ochutnávame kubánsku, pravú kubánsku kávu, potom si urobíme fotky, pozrieme cigary a dem do Hard Café. Hej, senora, da marno mia, da moje kafečko tuto, mi ju zobrala moja. Už by si zobrala moje. Takže pozrieme všetkých do Čieha na Slovensko. No a máme aj chodník slávy, že? Pedro Vargas, hej. Áno. A čo si sa odfotila, s kým, povedz nám? S policajtom. A dobre bolo? A nechtel mi dať pouta. No, ale urobil si s nami fotku policaj, takže sme mali špeciálnu onú fotečku dneska. Dobre, je tu opäť fajn. Dnes zo ZTP Group z Českej republiky, ktorí sú na svojom výlete, áno, Naples 2018. Držte sa. Čaute, ahoj.